Čaute ľudia, dneska sme na serveri Survival Mode a budeme hrať Prison. Keby vám to sekalo, tak to nemôžu za to vaše počítače alebo vaše mobilné zariadenia. Takže je tu veľké FPS, takže si naťažíme drevo. Sice ešte tu neviem, čo mám robiť, lebo toto hrám vlastne po prvýkrát, ale pokúsim sa nejak zistiť. Asi si tu spravíme noru a trapdoor, že si ho dáme nad seba a že sa tak skryjeme. Takže asi to nemôžeme na toto položiť, tak skúsim tak. Nemôžeme pokladať? Čo sa pomiatli? Aha. Tak ideme sem potom. Tak ideme ešte sem ťažiť. Zatiaľ tu nič zaujímavé není, takže... Ale... Pozri. Nič zaujímavé tu zatiaľ není. Tak... Ešte tu musia spraviť rebrík, lebo ja to tu kúpem, že tu bude musieť byť rebrík normálne. Tu si nejaké drevo naťažíme a potom pôjdeme ďalej. Tak... Už asi posledné, tak ešte nie. No to asi bakuje trošku. Ale skúsime kopať pod seba. Nemám autojump. Fúch. To je ťažké, keď tu máte takéto skoky. Lebo fakt... Proste... Musíme mať... Už padáme, yes. Máme. Potom niekto tu musí spraviť rebríky a vlastne toto je ten server. Ešte sa musíme drevo spraviť, aby sme ho mali taký tak aspoň yes. Ešte takéto drevo si spravíme, aby sme mali veľa. Neviem, jak sa do toho zapína, musíte mi poradiť, lebo vlastne toto po prvýkrát hrám. Asi skúsim toto na 30 dní. Dobre? Tak nič. Alebo ešte toto. Skúsime to tiež nič. Tak ešte toto jedine. Tak ideme. Tu sa tak Ten hackuje. Pozrite, ten hackuje. No už ho banuli. Ban je ten najlepší spôsob pre hackerov.
Wow, ty kokos. To je zaujímavé. Čo je toto? Chcem toto. Chcem to. Pozrite, akú ja mám krásnu vodu. Som vám to chcel skrášliť, tak som vám dal takúto vlastne vodu. A tu je ten hacker. Tak skúsime sa niekde vydať a uvidíme. Mám nejaký tanec? Nemám. No tak, kde to je? No to idem. Ty skadiaľ máš meč. Tak ideme sem. A čo je toto? Ukáž. Tu mám to u seba? Nemám. No, takže uvidíme. Vôbec neviem, čo tu mám robiť. Asi sa odpojím z tohto sveta. Lebo vôbec, ty kokso, sa tu nič nedá. Vidíš, že pozrite, teraz iba lezie v hore, ty kokso. Zatiaľ nič moc. A padám dole. Zaujímavá minihra. Že vlastne nič nemôžete v nej robiť. Iba takto skákať. A dostávať sa vyššie a vyššie po pirátskej lodi. Ale akože zaujímavá minihra, chválim ju. Taká pre parkouristov. Skôr v Minecrafte. A ja taký parkourista v Minecrafte nie som, takže defense tu sú už. Yes. Ale tak sa ideme znova zabaviť. Tak budeme asi iba takto skákať. Sice neviem, jak som sa trafil do tejto azijskej dierky. No nič. Asi žiadne minihry to nemajú. Také zdarma. Lebo ja Minecraft peniazy mám 0. Takže skúsim toto. Alebo viete čo? Tak sa odpojíme. A dáme si iný server. Ideme zase do toho istého. Ale dáme si asi niečo iné. Lebo to je ty kokos. Ja som bol v tomto. Dáme si tu tak, že aj keď je tam toľko málo Wi-Fi, tak aj tak to budeme hrať. Veď bude zábava. Takže potom asi ideme. Gosh. To sú lagy. Survival mode. Skúsim toto survival mod.
keď toto bude fakt ten survival. Keď toto bude survival. No jasné, toto je survival. Ale pozrite, ako ja to mám krásne. Ty kokos, ale sami zombíci. To mi nemôžu nastaviť iba na chvíľu. Deň. By som bol rád akože. A sme vlastne v takej myšťej nore teraz. Budeme iba, ja takto niekedy začínam, ale nado mnou si spravím takto dieru, že keby tu aj išiel hráč, tak sa proste iba zastávam. Alebo že uvidím jeho meno, viete? Takže nechce sa niekto vyspať, prosím. Prosím, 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 ukáž, nejde to? Nejde. Tak, neviem, čo tu budeme robiť teraz, lebo fakt potrebujem ako prvé svetlo, čož to je toto. A potrebujem ešte, ukáž, to som ja, alebo už mesiac pomaly zachádza. Fakt, ja teraz neviem, ale keď vás toto nebude baviť, tak to nemusím natáčať, akože. Lebo v tomto serveri som nováčik. Ty kokos, ale nič tu není. Tak to budeme. Čiže keď tak, ešte si spravíme takto. Takto. Vlastne, toto je môj tak si skúsime z tohto spraviť niečo. Ani na crafting podľa. No, tak máme na crafting. Aspoň, že to. Lebo keby sme na to nemali, tak to už je zle. Fakt, to je zle potom. Ja nechápem tých youtuberov, ktorí používajú toho kraftiaceho pomocníka. Lebo vlastne v Minecrafte kraftiť je ľahké. Len to musíš vedieť. No, máme málo stykov. Teda nie stykov, ale toto hráme s hráčmi inak. Snaď budeme mať veľa tých vecí. Aha, veď tuto je ešte. A máme nejakú hlinu. A máme aj nejaké drevo.
sa tu zastávam, aby to nebolo tak podozrivé, vám poviem, lebo podozrivé teraz je skoro všetko v Minecrafte. Aj keď po tebe ide zombík vo všetkom diamantovom. To mne sa už raz stalo. Fakt, není to sranda ísť proti zombíkovi, ktorý je celý diamantový. What? Akože nechcete mi povedať, čo toto je? What? No toto je sekera potom, keď som to robil ako sekeru. Lebo sekera sa robí tu naopak. A tu musíme nejakú jamu vykopať. Stále noc. To ma nebaví, aby bola stále noc. Lebo vlastne vy si to chcete zahrať a predstavte si, že by bola stále iba noc v tej hre. Ja si to nedokážem predstaviť, že v Minecrafte by bola neustále noc. Čo keď... Takže... Toto je drevená sekera. Takže už tomu chápem. Že drevená sekera neexistuje, iba takýto vyrezávací nástroj, ktorý akože ťaží pomalšie, ako by mal. Tak dobre. No tak go sweet. Tak to si berem. No pozrite sa, aký je to pekné. A v plnej svojej kráse. A tam je voda. Alebo aj tu, pozrite. Tak my ideme asi tu. A tu také drevo si ešte naťažíme, aby sme nemali málo. A pôjdeme asi do jaskyní. Alebo teda do jaskyne a uvidíme, čo tam nájdeme. Snáď niečo diamantové. Ja som vlastne tak dlho nemal diamantové veci. Lebo mňa stále hráči zabíjali v tejto hre, takže... Tak sme rýchli príliš. Takže ešte toto si narúbeme. A spravíme si taký dom v jaskyni. A toto... A čaute ľudia, nezabudnite mi dať like a odber a dobrý komentár. Čaute. Bože.